Nie, naprawdę. Ktorá je tvoje? Tam je vák aj kabelka. Dáva v poriadku. Na to. Dáva v poriadku. Brat, riadny odraz. Počkej, na stranu si pozriem. Dobre, v poriadku. Môžeme ísť na to. Sa máš odraziť dopredu, keď padáš, alebo rovno skočiť? Teraz skočiť rovno, normálne. Normálne, ako by si skočil, no presne. Jump! Aha. Poobzerám sa ešte. Poobzeráš sa, keď budeš hore. Dobre? 3, 2, 1, jump! Taký posledný výkrik. Čo práve, cítiš sa? Jak sa máš, štrac? Milan. Milan, žiješ? Dobre. A sme radi. Dobre. Láno si chytaj, pozeraj sa. No, tak teraz. Ale chytaj ho, nepozeraj sa na ňo len. No, voľne si drž v ruke. Super. Obe ruky. Máš? Rozpáš? Super. Posadíme, hej, bu má zavítky. Tak vysí, dobre. Ten si ešte povisí, dám vás opäť Davidov. Dobre, stop. On sa pustil tiež, neskakal. No, jasné. Pustil sa. No, teraz sa môžeš pozerať. Ty si dal riadny jump. To si dal hustý, no. Na prvýkrát ty Letuška kokos, ti no. kávu donesie. Ten chalan tiež jeden, čo tu bol, dal dobrý jump. Akože ja neviem, najlepší zájem, že si to poriadne nepamätáš. Ako pamätal, tak ja neviem, ja som sa nevidel, vieš, neviem. Chcel som túžiť. No. To asi každý, no. A do najbližšieho skoku schudni, hej? Urob nám radosť. Aspoň 5-ku. Ešte za to uvidím, aj. Zavolám ti, nie? Ja som si poobzerať ešte. Dobre, tak si nastav, by si sa nebuchol. Teraz niečo vydal, už nejaký zvuk ideš. Už? Dobre, teraz počkej, to môžeš zvládnuť. Voľno je ťažké. To je ťažšie. Počkej. Ešte stále, furt čakaj. A drž ho, počkaj, a pokľať sa, kde? No poď. Šít do neba. Koľkaj tu sa to drž? No poď. Riadne. Nechceš ďalej podsať? Nie, to mám nastavať. Už, hej, vymeň sa. Nech Majo má stále točiť. Majo! Majo, poď sa. Ja budem stále točiť, ja mám stále točiť. Ale video lepšie stávať, no. Hej, tak chod stávať video. Paťo, ale...